Tragédia. Karol Duchoň sa zgrcal v hrobe. A Štúr sa tam obracia. Dôvod? Videli najnovšie filmy o sebe. Filmári prznia národné poklady. Štúr vôbec nebol Štúr. Z Duchoňa spravili alkáča. A z Nepelu spravili. No podľa Duchoňových najbližších film o ňom neklame. On ho neukázal, že by viacej holdoval alkoholu. Choďte sa pozrieť, to je z láskou spravený film. My, čo sme nikdy Duchoňa nestretli, nemáme právo na názor. Pamätáme si ho, inak to nám nikto nevezme. Preto natočíme opravný film. Bez alkoholu, gamblingu s názvom Duchoň, krajšia pravda. Dokážeme, čo mainstreamové médiá nie. Duchoň bude národný hrdina. Aké pozitívne vlastnosti mu pripíšu? Všetky. Bude bez negatív. Bude benchovať 200, behať Ironmanov, bojovať proti nacistom, kodifikovať slovenčinu so Štúrom. Ako vyhrá Grammy, Oscarov, Stanley Cup, Rúžu pre nevestu. Vystúpi na Pohode aj mítingoch Smeru. Všetci ho budú milovať. Chystá sa aj film o Nepelovi, tretí za rok. Prvé dva mali rovnakú chybu. Z neho filmári urobili geja. Čo povie o najlepšom športovcovi Slovenska minulého storočia? Že olympijské zlato nevyhral v krasokorčľovaní, ale v niečom poriadnom, vo wrestlingu. Jediný na svete dal hat-trick Cristianovi Ronaldovi. Dvakrát po sebe v jednom polčase. Mal jedno dieťa so 7 ženami a neumrel v Nemecku na AIDS, ale za vlast v bitke pri Moháči. Kde film uvidíme? Chystáme otvorenie nového múzea alternatívnej histórie Slovenska. Otvorí sa snímkom Nepela do každej rodiny. Točia aj opravný film o Štúrovi. V prvom bolo málo Štúra. To už nehrozí. Bude sa volať Maximum Štúr.